dobe v novom videu. Ideme futbalovú challenge part 3. 3 priamaky, penalty Crossbar a challenge. crossbar challenge. Aktuálne správy, premenujem si kanál. Takže po tomto videu, keď si všimnete trošku iný názov, tak viete, že som premenoval. Dajte like a odber a bavte sa. Ako prvý ide Mišo a ideme free kicky. Let's go! Máme 5 pokusov na to. Go! Druhý pokus. No dávaj. Banger! A nedal. Tretí pokus. No. Mišo. Skoro. Tesne, ale dobre. Štvrtý pokus. Let's go. A opäť. Však štvrtý. Aha. Toto bolo veľmi tesné. Posledný pokus. No, Dá alebo nedá? dá, ale nedá. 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 Počkajte, ešte vám chcem povedať, že kvôli kolenu nemôžem tak kopať. Lebo nemôžem tak kopať. No ty si proste... Dobre. Na to Lukáš. Ide Prvý Lukáš? pokus. Jak? Ten padol. Jak? 1-0-0. Druhý pokus. Let's go. No a vychytaný. Dobre, Popa. Jaj. Dobre, štvrtý pokus. Dobre, môžeš. No a 2-0-0. Posledný pokus. No, dáš, nedáš. Nedáš. Hej. Teraz idem ja, ne? Ja, Kiko. Že ide Tiko. Tiko tam pošle. Oj, dobre. Pokus, daň ho. Áno. Dá alebo nedá? Rap, Nedá. rap, rap, rap. Tretí Tretí pokus. pokus. Teraz to možno dá. Oj. No, vedľa. Štvrtý pokus. Dá alebo nedá? Oj, Dá. dá. Posledný pokus. Dá? Nedá. Dáde. Dobre. Ideme na crossbar challenge. Nič. Ideme crossbar challenge. Koľko, Let's 5 go. pokusov? Hej. Prvý pokus, tesne. Dobre, ide. Druhý pokus. No, dával. Tretí pokus. Third. Let's go. A náš. Dobre, štvrtý pokus. No, daj druhý. Dobre. Let's go. Dá? Dá, nedá. Nedá. Tesne. Teraz ide Lukáš. Prvý pokus. Nevadí. Druhý pokus. Máme a... Skoro si to dal. Kámo, prečo tvrdíš, že nedáš a si skoro dal? Hej. Dobre, ideme na tretí pokus. Čtvrtý pokus. Posledný pokus. A teraz idem ja, Kiko. Ide Kiko. Dal. Nie, nedal. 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 Pokus. Nedal. Či pokus? Nedal. Štvrtý pokus. Štvrtý. No však štvrtý.
Škoda. 5. pokus. Skoro. Víš, čo vyhral? Na závere toho videa, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a čaute.